Počúvajte, mám kamaráta, čo robí v Tatrách na leku. A on má tiež brata, čo robí na druhom vleku. A oni dvaja toľko majú peniaze, že kúpili zimu snežné skútere a sa vozia po Vysokých Tatrov. Ale môj šát, jeden kamarát, má také korekcie na ministerstvo, že on sám kúpi Tatry celé, keď bude toto mať dobrú náladu. Nebudem rozprávať veľa, lebo mafia vie, kde bývam a nemôžem veľmi rozprávať o internej záležitosti. Ale jednu vec ti poviem, že moja čaja chodí lyžovať každý mesiac a ja to dávam love do nej, že by platila na vleky. Ale prídem Mujo. Nepôjdem dávať 15 000 korún, že tam prídem. Bez raňajky nič. No mám toľko love, že keď zoberiem Tatry domov, sebe domov, tá si nikto nevžimne, bo ja jej kúpim celé. Nemám s tým problém. Ale ešte načína vlechu má ona Vysoké Tatry. Soken mangle preňal na Vysoké Tatry, a cože len poplatky, čo na parkovisko. Na Kestre preňal o